Dej si to takhle pod... Ako sa na to leze? Vidíš? Ty vole, aha. Dozadu, dopredu, dopredu. A skús to na držku. Ksichtovku, dole. To, co děláš, to bude ksichtovka. Jak to bylo, Bobo? Fakt? Áno, treba si to pofotiť. Dôkazy musí byť. Kroj, oblika kroj. Jo. A je. Krajičku. Ten pomína ti utrhnou. Zopačím na kule. A ty drápy, ale. To je masáž obličej nová, tyto. No áno, že oni potrebujú knedlu k tému. Kam ješ? Len tak. Rozháňam oblaky. Co daj ješ? No, buď žádne. No to je ono. Ďakujem, tepom je pod ním. Pod kým? Hlavu aj patu. Pupek môj. Ty to nepodáš. Že ty co chtěli vodit, že tam jsou nezůstávají. Že tam má jedno místo, no ale víte. A má... Ale je, že ty máš kamer, co? Eva! Čaj zabalený v účtence od... Nevrce! Takže my jsme... ...urobili tie... ...rúžové oblečenia a vyhrali čakatelia! Prekvapivo, Radvanice Freebikers, nemotorkársky klub. Veľmi pekne vám, gratulujem. Pravdepodobne doplatiť on. Všetko dobre. Takže milí moji čakatelia.
pohľad máte najväčší, ale to preto vyhrali, lebo Miško stále chodil špehovať, ako varíme migulač, aby ste vedeli. To len povedal, nie? Nie, prídeš do obchodu a nezaplatíš. Váš jediný, ktorý okoštovala. Prvýkrát v živote ho jedla. Vyhral si fľašu zlatého vtáka. No výborné, výborné. To je tvoje cena. Páči sa im, koko. No, tu máš ďalší diplom, to na stenu. Ďakujeme, že si prišiel toľký kus. Páči. Ale je to vedúci klad tohto kolektívu, ktorý nám tu dovolili, aby sme tu mohli variť guláš. Čo v Tatra je strašne niečo ťažké, ani nemáte predstavu, ako to docieliť. Ďakujeme veľmi pekne, dúfam, že nás tu príjmete aj o rok. Čo?